Predovšetkým sa chcem spýtať, v čom niekto vníma náš odklon od našeho členstva v Európskej únii a v NATO? V ničom. Takéto niečo jednoducho neexistuje. To je zbožné želanie protivládnych médií a opozície. A ja by som bol veľmi nerád, keby pán prezident prepadol týmto klamstvám, ktoré sa objavujú o našom členstve Európskej únie a v NATO. Slovenská republika je súčasťou týchto organizácií. Považujeme Európsku úniu za náš životný priestor a v tomto duchu sa aj správame, preto neexistuje absolútne žiadny odklon a myslím si, ako som už povedal, že v tomto prípade pán prezident Slovenskej republiky do určitej miery podľahol tej atmosfére, ktorá je tu vytváraná o vláde Slovenskej republiky. A ešte dodám veľmi racionálne a pragmaticky, dámy a páni, tu nie je problém v tom, že či sme alebo nie sme členmi Európskej únie. My sme a chceme byť. Ale my chceme byť suverénnymi členmi Európskej únie a NATO.